Ambície Andreja Danka nepoznajú žiadne obmedzenia a tak bude pravdepodobnosť jeho návratu na čelo parlamentu postupne narastať. Minister Tomáš Taraba v televíznej debate vyhlásil, že si vie predstaviť Andreja Danka na poste predsedu parlamentu. Vraj sa, môžeme o tom baviť, Andrej Danko to neodmietne. Uveriť druhej časti tohto vyhlásenia je ľahké. Šéf SNS naozaj neodmietne nič, čo ho posunie viac na Vyslne. V prvej časti sa minister trochu sekol. Správne malo zaznieť, môžeme sa na tom baviť. Pekne zorganizovaný triumvirát S týmto skvostným nápadom prišiel premiér Fico. Zohľadom na jeho schopnosť pretláčať vlastné predstavy o rozdelení moci, nejde o prázdnu fantasmagóriu. Trojica najmocnejších mužov bude pekne usporiadaná. Vláda vo vlastníctve Smeru, prezidentský palác Prehlas a parlament národniarom. To, čo na prvý pohľad vyzerá ako konsolidácia a utuženie koaličných vzťahov, môže mať opačný efekt. Pôjde predovšetkým o schopnosť Andreja Dankadi narábať vo svojou staronovou funkciou. Ak prevládne vďačnosť za návrat na predsednícku stoličku vďaka veľkorysosti hlasu, bude pokoj. Prevládnuť však môže aj jeho nanovo prebudené sebavedomie. V takom prípade prídu dusná a napätia. Nebude to príliš? Zaujímavou sa stane aj otázka, čo táto okolnosť spôsobí vo vnútorných pomeroch SNS. Andrej Danko je na čele úplne osamelý a často sa len pasívne prizerá, ako z jeho stranou narábajú premotivovaní a ambiciózni prišelci typu Taraba. Spolucestujúci na palube SNS zábrany nemajú a nikdy ich mať nebudú. Inou znepokojujúcou otázkou je, ako sa bude Andrej Danko na čele parlamentu angažovať v utužovaní priateľských vzťahov voči Rusku. V jeho hlave je úplne vedľajšie, že už dva roky ide o okupačnú mocnosť. Tu sa treba nachystať na najbláznivejšie a najnebezpečnejšie úlety. Všetky ďalšie nápady z dankovej politickej dielne budú súčasťou prísľubu, môžeme sa na tom baviť. Nie je však miera dankovej trápnosti a neschopnosti už taká výrazná, že postaviť ho do stredu diania a mediálneho záujmu tejto koalícii nakoniec ublíži?